či nepojedete potom radšej na tom KTM-ku, keď nevojdete. Aha. Dobre? Lebo keď majú trošku väčšie ramena, tak vy musíte sa sem dostať. Tu sme sa postavili do lak, vidieť sa rámu. Tam vlastne tak sedíte, ktoré tam teraz také vlhčí, tam musí dať ramena. Také je trošku väčší. Vlaši si spojku až na podlahu. Dobre? Aby ste je došli, lebo keď vás to sem úplne dobre. Myslím, že ono to nebude nikdy úplne komfortné, len dôležité, aby ste mu vedeli počali, vedeli rážiť. Myslím, že dobre. Tam máte napravo plyn, v strede je brzda taká malá ulička. OK? Tak toho zapútam. Tu vám bude ukazovať otáčky. Rýchlosť to neukazuje vždy iba otáčky, lebo to iba šoféra potom rozstriluje a pretekára. Točiť na tých rovinkách to môžete do 6000. Hej. Tuto máte tie klasické veci, teplota, vody, olej. Ale by sa začala napríklad nejaká kontrolka, alebo by sa vyskytol podľa vás nejaký problém, alebo auto by neišlo tak, ako má. Radšej tu dajte sem, zastavte tu a vymeníme vám auto. Hej. Pre vás najdôležitejšie tlačidlo je toto najbližšie k volantu, to je centrálny vypínač, teraz je vypnutý, necháme ho vypnutý. Keď aj dojazdíte, nebudete mať istotu, ako máte rýchlosť, môžete so spojkou zhasnúť auto, do brzdy, so spojkou zhasnúť auto, hej, vybavené. Ak by ste vyleteli mimo dráhu, takisto zhasnúť auto, aby takto zhaslo celé. Tuto je štartér. Tie štarty robíme tak, že ja tam navolím alebo kolega jednotku, kde si vlastne zažnete si auto, stačíte spojku, naštartujete, pridávate 2,5 tisíca otáčok a pomaličky púšťate tú spojku. Ak by to začalo to vozidlo pri tom štarte skákať, treba spojku vytlačiť a znova sa pokúsiť plynule nejak rozbehnúť to auto, hej. Nebrzdíte to auto pri štarte, lebo my to tu zadu tlačíme, aby ste sa plynule ešte rozbehli. Čo sa týka tých rýchlostí, auto na 4 stupne, teraz bez spojky, potom všetko so spojkou, hej, teraz je bez spojky, aby ste mi verili, že to tam zastavíme, hej. Takto proti strune, to je z piatočka, to nebudete potrebovať, vždy tú jednotku nájdete, takže upreť o strunu, a nie je sa úplne, že tlačiť stehnu, iba čisto dopredu jedna, hej. Nebehajte v tom neutráli, potom kolmo dozadu 2, od seba dopredu 3, a kolmo dozadu 4, hej. Veľa ľudí robí chybu, že z jednotky ide, pobeha si neutráli a už sa tam tráfa a dá tam štvorku. Treba z tej jednotky pomôcť dozadu, hej? Takisto aj z tej trojky pomôcť dozadu. Musíte si vy pobehať, môžete bez spojky. Potom zo spojky. Dopredu jedna. Dopredu zo spojky. Dopredu jednotka, toto je centimeter. Tá páka stojí, jedna. Dobre. Ono to je celé o zvyku. Dobre. Bolo by dobre, keby ste už pred každou zákrutou mali navolenú tú dvojku. V tom prvom kole dávajte pozor, aby ste ho nesnažili sa ho obiehať ani neboli nejak blízko za ním, za tým vodiacím vozidlom. Dôležité, aby nepridať teda priamo v zákrute a ak letíte mimo dráhu, treba to zásnuť do také pohody, ako som je teraz, hej. Keby ste aj v panike, že niečo tlačíte tuto, to je zadné svetlo, nič sa nedieje. Áno, hlavne toto s týmto nič netočiť. Toto je pre vás dôležité a ten štart. Ostalo zažnuté to auto, že vám to niekde zhasne, ostane svietiť, tak vlastne iba naštartuje. Toto je prvá poloha kľúčika ako na osobnom aute, keď sa to celé zažne a toto je tá druhá pozícia, hej, keď už štartujete. Dobre, neviem, máte vy na mňa nejakú otázku? Myslím, že to je jednoduché, lebo to je o zvyku. Teraz pôjde pán do kapsy.
nezabudnite, že to sa vám stalo, že ste tu jazdil tam na dvojke, tak mi stalo aj na spojke. Dobre, dávam tam tú jednotku. Ale si nechajte ten odstup, ako vám hovoril kolega. Spojka na doraz. Naštartujte si. Thank you.
teraz obsúvame a potom vás dáme von. Zále som sa pohnul prvýte, lebo som uvesel do predi smeru. Uh-huh. Sme si to všimli, ale potom ste sa už s tým napravili.